to s vami urobí, samozrejme aj s nami, lebo my budeme sa na to tešiť, budeme sa usmievať. Vaše ctené meno? Bratislava? Z Bratislavy, opäť z Bratislavy sú ľudia veľmi hladní, ale určite, dneska možno, že zabudujú, ale máme tu na medzi sebou, pôjde v druhom kole. Ja, čo môžem na to povedať vám? Len vám prajem silný zážitok, samozrejme aj diváci, silné žalúdky. No a opäť viac... Pozbudujte! Takže zatiaľ pozbudujte týchto chlapcov, týchto jedákov. Žalúdky prázdne, hlavy plné. Takže držme sa. Výborne, 45 sekúnd. Takže vyzerá, že vládajší rekord sa neprekoná asi. Máme ho. Ideme ďalej. Výborne. Jedme, dobre, vám nedajú. Prosím meno, ten prvý, ktorý bol. Milan, máš to tam napísané? 54. Misky si môžete zobrať aj lyžice, to máte na pamiatku. No a prebehneme tieto, by sa dalo povedať, halušky. Odkiaľ pochádzaš? Zo Žiliny. Zo Žiliny. Samozrejme, nie sme v Trnave. Tvoje ctené meno a... Tomáš z Bratislavy. Počúvajte, tá Bratislava, tá už nás okupuje, aj tieto hory. Všetko z Bratislavy, to prišlo sem. Ideme ďalej? Jozef Topolčany. Topolčany, výborne. Vladimír Dolnej Strnie, Prírodovo si nad Váhom. Výborne. Ideme ďalej? Mário Čaca. Predsa aj z Čaci, aj tu je nejaké zastúpenie, by sa dalo povedať, z okolitých týchto vrchov. Tono Čace. Ďalší z Čace, tak vy sa asi trúfate nejako spojiť a chceli by ste to asi vyhrať. To je otec, syn alebo priatelia? To je synovec. Synovec, vidíte, aj tu je klán. Jaroslav z Liptova. No a samozrejme máme tu na prvú dámu dneska, ktorá má už druhú, ktorá sa ide dneska, by sa dalo povedať, vyrovnávať týmto bachorom, alebo tým žalúdkom, keď to môžeme tak slovensky povedať, lebo my neoberáme slova. My ako nám huba nariasla, tak ideme. My sme nie, by sa dalo povedať, profesionáli, ale stačí nám to aj takto. Lenka Spiská Nová Ves. Lenka zo Spiskej Novej Vsi. Takže ja vám prajem veľa úspechov. No a je to veľký kopec tých halušiek. Čo vy na to hovoríte? No nie ich dosť, ale ja sa podelím potom s nami, ktorí sú so mnou, keď to nezjem. Aha, tak pani hovorí, alebo slečna? Slečna. Slečna hovorí, že sa podelí tu so známymi, no tak samozrejme tí známi môžu na to čakať, lebo určite niečo ostane. Ale nevrav hop, kým nepreskočíš. Možno, že to aj vyhrá. No a ja sa zase uberám preč a dávam slovo hlavnému rozhodcovi, panu Holákovi Milanovi. Ešte počkáme, ešte nám majú doniesť 3 porcie a dúfam v obecenstvo, že nám tú jedinú dámu podporí, takže volá sa Lenka, takže ideme, 1, 2, 3. Štart! A ideme, pozbudzujme! Poďme! Lenka! Raz, dva, poďme! Ideme, Žilina! Máme tam aj... Takže Lenka, poďme! Časce, poďme! No nie je to doma. Takže máme pol minútu. Nie je to len tak doma si dať rezeň. Halušky si síte a treba ozaj na to, by sa dal povedať, ten žalúdok, aby to strávil. No ale výborne. Halušky sú výborne. 40. Firma. Ideme. Zuľanky. Ivanko Pekiač, šéf firmy. 50. No a pozbudzujeme, ideme. Ono sa to zdá zjesť kilo halušiek, ale samozrejme je to vynikajúce. Je tu už minúta. Už ten víťazík, ktorý sa prihlási na toto jedenie, takže im prajeme veľa zdaru. No a samozrejme prázdne žalúdky a ideme. Máme tu na určite aj víťaza, ktorý tu behá už, ako som hovoril, chodí
dneska, čo mu iné ostáva. Dneska o robotu je ťažko, takže hovorí, nebude robiť pohára, ale bude chodiť halušky, no takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. No ďalej už to nestopujeme, lebo to už je ďaleko pominuté.